Hovorí sa, že láska ide cez žalúdok a nejedno priateľstvo vzniká pri dobrom jedle. Vsádzajú na to aj diplomati, ktorí prostredníctvom gastronomie a národných špecialít pomáhajú cudzincom spoznávať ich vlasť. To je aj prípad našej novinárskej misie, ktorá tentoraz zakotvila na obede u cyperského veľvyslanca. Cyprus je známa, nepovedal by som populárna, ale známa turistická destinácia pre slovenských turistov. Napokon len za minulý rok sme mali zo Slovenska 13 odletov týždenne. Cyprus je tretím najväčším ostrovom v Stredozemnom mori. Volajú ho ostrov lásky, lebo tam vraj z mora vystúpila bohyňa Afrodita. Vidíme ji tamhle, když se podíváte, jakoby ležela na zádech a vidíme takovou tu hlavu, trošku jsou vidět prsa a kolena. Budlivá minulosť Cypru zanechala v krajine množstvo príťažlivých nielen antických, historických a kultúrnych pamiatok. Cyprus má 12 000 rokov starú históriu, a tak na malom ostrove môžete vidieť vedľa seba poriadne veľa kúskov z rozličných historických období. Cyprus vstúpil do Európskej únie ako riadny člen v maji 2004. Je rozdelený na Cyperskú a Severocyperskú Tureckú republiku, tak ako hlavné mesto Nikózia. Platidlom je euro. Som veľmi rada, že sme počuli od jeho excelencie práve informácie, ktoré sa týkajú leteckého spojenia, nielen z Viedne, ale aj z Bratislavy. To znamená, že skutočne Cyprus je otvorený nielen zájazdom organizovaným, ale dokonca aj individuálnej klientele, ktorá tam bude cestovať. To je, myslím si, že veľmi dobrá správa. Všetci vieme o tom, že je to zaujímavý ostrov, nie len z hľadiska kultúry, ale aj z hľadiska dovolenky a samozrejme slnečného svitu a mora. Takže to boli príjemné správy. Cyprus má modernú cestnú sieť, jazdí sa však vľavo. Hlavným dovolenkovým lákadlom Cypru je vynikajúce počasie, zlaté piesočnaté pláže a čisté more. Nachádza sa tam aj množstvo reštaurácií, v turistickej ponuke dominujú kúpele, golf a vodné športy. Som veľmi rád, že sa podarilo takéto stretnutie s pánom cyperským veľvyslancom, s novinármi, ktorí sa zaujímajú o gastronómiu a turizmus. Pevne verím, že je to začiatok, aby sa slovenskí čitatelia a diváci dozvedeli viac o tomto úžasnom ostrove. Slovami cestovateľa, ak hľadáte atraktívnu turistickú lokalitu, tak v prípade Cypru určite neprerobíte. Rátajte s tradičnou pohostinnosťou, kvalitnými službami a typicky stredomorským prostredím. Z Bratislavy, William Šuška.